Rokové Vianoce 2015. Je to 18. ročník, na ktorom vystúpia skupiny Dave Brannigan, Bod Omilu, Arzen, 7-8 a Aja. Predpredaj vstupeniek v Dome odborov v Žiline. Viac info nájdete na www.aja-music.sk alebo na Facebooku Rokové Vianoce. Stretneme sa v piatok 18. decembra o 18. hodine v estrádnej sále Domu odborov v Žiline. Rokové Vianoce 2015. Generálny reklamný partner Kovotvar, výrobné družstvo Kúty. Hlavní reklamní partneri Severoslovenské vodárne a kanalizácie akciová spoločnosť, Finecon Technologies SRO, online účtovníctvo plus Profit 365. Reklamní partneri Pneuservis Mrázik Žilina, Fotoexpress, farebná digitálna fotografia, prevádzky v Čadci a v Biči, Doktor Ivan Mikloška, vap.sk, inovácie, moderný marketing na internete. Mediálni partneri Rádio Frontinus, všetko, čo chcete počuť. Rádio Rebeka, rádio, ktoré nám prúdi v žilách. Televízia Severka, televízia Severného Slovenska. Regionálny týždenník My Žilinské noviny. Internetový magazín žilinadnes.sk. Žilinské obchodné centrum Miráž. Žilinské verejné osvetlenie Pán Hornáček. Reklamná agentúra VL Media Martin. Reklamná agentúra Grif Žilina. Ozvučenie a technické zabezpečenie podujatia 3MO Sound Žilina. TGS vývoj a výroba elektronkových zosilňovačov. Umelecká agentúra Letard, koncerty s poslaním. Rokové Vianoce 2015.